Jani, ako doteraz hodnotíte tie ponuky, ktoré sme videli? No každá z nich je niečím zaujímavá, má nejaký plus aj mínus, čiže je nad čím rozmýšľať. Tak teraz ideme do obce, ktorá, a neviem, či to dobre vyslovím, neviem, či dám Mekčeň správne, či tam má byť, alebo nie. Ideme do obce, ktorá sa volá Drieňov. Tak mal by to byť Drienov, pokiaľ viem dobre, keďže manžel tam má nejakú rodinu. Manžel tam má rodinu, takže viete, kam ideme? Tak nechodíme tam nejako často, ale boli sme tam párkrát. Rodina by bola bližšie. No, pozrite sa, ideme tam preto, aby sme opäť doplnili variabilitu tých našich ponúk. Ak sa bavíme o 5-izbovom dome, že je to fajn, ale tam je vždy tá cena vyššia. A že si myslím, že by sme mohli urobiť výborný kompromis. A ten kompromis je mať 4 izby, ale novúčičký domček. Nový, ešte voňavý. A mať domček, ktorý by bol presne podľa vás. Štvrté záverečné vystupovanie z auta, posledná ponuka, bonusová ponuka, jedna dáma, druhá dáma, sympatický pán, nech sa páči. Idem takto medzi vás, môžem? Aďo, prezradím vám. Viete, čo mi hovorili v aute, keď sme prichádzali? No. Tak toto už áno. Nepokazte to. To je dobrý signál. Áno, ja si tiež myslím. Takže prvý dojem, Jani. Skvelý, bungalov je topka. Vítajte v obci Drienov. Obec Drienov leží v spádovej oblasti medzi krajskými mestami Košice a Prešov. Nás zaujímajú tie Košice. Áno. Ako sme ďaleko od Košic? 15 kilometrov. Je to v poriadku? Je to v boli poriadku. sme tu veľmi rýchlo, takže tá dostupnosť naozaj po diaľnici veľmi fajn. Dom, ktorý vám ponúkneme, je pred nami. Vyzerá dobre. Veľmi dobre. Pekný pozemok, veľký? Pozemok má necelých 500 metrov štvorcových. Tak akurát by som povedal. To je fajn. To sa dá. Najviac využiteľný je priestor otočený na južnú stranu od domu. Je tu najviac priestor, je tu najviac zelene. Tak je tu priamy výstup z terasy. Toto je hlavný vstup. Tak. A tadiaľ ideme. Teší sa na to? Bude to naozaj ponuka, akú sme nemali v novom bývaní, v zmysle, že je úplne nová. Okrem vás noha nevstúpila. Samozrejme, nepočítame majstrov, ktorí to chystali. Tak poďme tam. Poďte ďalej, vítajte. Ako bonus sme sa rozhodli ukázať Janke a Lenke možnosť mať dom na mieru. Jedná sa o modernú štvorizbovú novostavbu bungalovu v Drieňove, ktorá sa predáva v štandarde, bez kuchynskej linky. Mohli by si dom zariadiť podľa vlastného vkusu, ale my im s tým vďaka vizualizácii pomôžeme. K domu prislúcha aj primeraný pozemok. Takže my to, Aďo, máme v štádiu štandard, hej? Je to do štandardu čerstvo postavené. Čo tu všetko máme, aký je veľký ten dom? Užitková plocha domu je 120 metrov štvorcových plus 20 metrov štvorcových terasy. Aha. Je kompletne pripravený do štandardu, ostáva doladiť už iba kuchyňu podľa vlastných predstav. A priestor na kuchyňu máme? Priestor na kuchyňu máme hneď vedľa, áno. Tam sa zmestí pekná kuchyňa. Výborný priestor. Je to vzdušný priestor, je to moderný, presvetlený priestor. Ako vidíme, máme tu veľkoformatové okná, je tu dostatok svetla. Murované či montované? Je to murované, je to tehla. Fajn, tak si to obzrime. Poďme pozrieť. Poďme ďalej. Do kuchyne už nemusíme, lebo veď ani nemáme čo, ale do izieb áno. Jednu izbu sme videli, druhú si... Jo, toto je pekné. Toto bude spáňa. Wow. Podľa mňa to je čistokrvná spáňa. No my chodíme postupne spred domu do domu a iba hovoríme, že wow. Sprchovíku, toaleta, umývadlo. Presne tak. V hlavnej kúpeľni nájdeme aj baňu. Leni, dáme hneď tú vašu kúpeľňu. Čo povieš? Poďte. Či sa zmestí aj makler? Ukáž, poď. Poď. Pekná. Áno? Tančiareň pre jednu osobu na nácvik. Tak toto bude iba pre teba a pre tvojho brata, lebo mamina s ocinom budú mať druh. Mamina je spokojná zatiaľ? Áno. Je to aj také dizajnové naozaj, že veľmi fajn. Ale ospevovať budeme potom, keď budeme poznať aj cenu. Jedna menšia, jedna väčšia. Leni, väčšia pre brata, menšia pre teba? Väčšia pre mňa. Ale brat už má 19, nezaslúži si väčšiu.
Zaslúži, ale ty budeš mať aj tak. Dobre, tak toto by mohla byť tvoja izba. Podľa mňa parádna, lebo tu by mohli byť skrine a ono sa to aj obyčajne tak robí. Presne tak. Skrine a všetko ostatné. Byt má teda 100, koľko ste hovorili, 20? 120 metrov štvorcových užitkovej plochy. Ale my sme videli, išli sme okolo No. technickú miestnosť. Presne tak. A pomerne veľkú. Je tam aj vývod na práčky? Je tam vývod aj na práčku, sušičku. No, tuto máme aj s bonusom, pozri, s našim architektom Báli. Tak toto sú naše záujemkyne. Budúca dizajnerka, nádejná. Dobre. Len my si ešte povedzme, či sa vám páči táto izba, lebo nie je oveľa menšia, naozaj. Ja som tento výklenok tu nevidel, kde sa dajú dať skrine. Takže... Myslím, že je postačujúca. Je veľmi, veľmi zariaditeľná, využiteľná. Bali, prosím ťa, zhodnot ten dom. Čiže veľmi príjemný bungalov. Ja nemusím bungalovy, ale toto je veľmi príjemné. Ale fakt mysleli aj na svietidla, aj v tej obývačke, to je tak nachystané, že celkom veľmi Takže dobré. pekne sa ti to zariadovalo? Áno, áno. Ale aj tie prekvapivo dobré sú tie kúpeľne. Takže ja som veľmi spokojný. Poďme to zariadiť. Necháme podlahy, to je jasné. Dobre. To je veľmi jasné. No, aby si aj ty videla. No, ale jedinú vec dispozičnú som spravil, ako ste hovorili, že bude hlavná spálňa tá vpredu s tou kúpeľňou. No, tak nie. To by som dal synovi, aby on už nech má, však je už dospelý človek, nech už má pri vstupe taký vlastný svet, že aj s kúpeľňou. A dámičky by mali tuto vzadu spoločnú kúpeľňu s tou vaňou a tuto vzadu by mohli teoreticky fungovať veľmi v kľude. Ty by si mohla mať tú väčšiu izbu, to ti potom ukážem. A mamička túto najmenšiu izbu, ale ja si myslím, že to postačuje. To poukazuje, že ako by sa dá. Či sa pomestia. Akože dispozične je fakt dobré, aj tá obývačková časť je dobre nasmerovaná. Jedine tú jedáleň by som potiahol viac k tomu oknu a tá takáto L-ková kuchyňa by bola asi vhodná až na tú účkovú, lebo účkovú, keby sme dali, tak už by boli veľké tie vzdialenosti, aby sme sa uchodili k smrti. Takže takto stačí úplne funkčne zariadiť. A v podstate pozitívne vnímam aj ten vstupný priestor, tú chodbičku, že to je širšie, tak tam môžeme dať nejakú komodu alebo niečo, aby to antré bolo také pohodlnejšie. Takže takto vyzerá ten hlavný vstup v podstate s tou jedálňou a s tou obývačkou. A takéto moje zemité tóny, to už je klasika. Takže nejak tak. No a dámička by mohla mať tak naformulovanú tú izbu. Dámička je... Dámička mladá, áno. Dáma a dámička. Že tým, že máme nižšie tie parapety, čo je veľmi dobré, tak tam by sme mohli spraviť taký študovací kútik, že by sme tam dali nejakú komodku takú vyššiu a tam by mohla sedieť a hneď vedľa toho takýto písací stôl s postelou. Všade je myslené na stávané skrine, takže nič, nemáme žiadnu kolíziu, takže ja si myslím, že veľmi príjemný interiér. Je to krásne. Mohlo by to takto byť. Krásne. Fajn. Tak sa poďme dopýtať a uvidíme, čo to spraví vo výsledku. Že základ, tie náklady na bývanie? Náklady na bývanie predstavujú 90 € mesačne. Tak to je krásne. To je podstatne menej, ako platíme teraz. Lenže, Aďo, Áno. my to musíme kúpiť a musíme mať na to peniaze. Máme nejaký rozpočet, koľko to stojí? Cena domu, takto ako ho vidíme v štandarde, predstavuje 259 900 €. Neusmievajte sa. Vážne toľko. No, v každom prípade, takto, teraz už vám môžeme povedať, náš rozpočet je 300 000 €. To znamená, že my to vieme krásne, tú kuchyňu, všetky podstatné veci, dokonca aj s tým jedalenským stolom nádherným veľkým, všetko sa z toho rozpočtu dá. Teraz je čas, aby si sa s maminou poradila. Sadneme si niekde a skúsime to vyhodnotiť. Príjemne pôsobiaca moderná novostavba na peknom pozemku má výhodnú dispozíciu s oddelenou dennou a nočnou časťou, má veľké okná, ktoré navodzujú pocit priestrannosti a spojenia s exteriérom. Verím, že pri súčte nákladov na dokončenie a kúpu neprekročíme rozpočet. Mojím dnešným víťazom je bonusová ponuka. Pekný bungalov si môže Janka v rámci rozpočtu prispôsobiť podľa vlastných predstav a získať tým moderné, pekné, kvalitné bývanie pre štvorčlennú rodinu. Dievčatá, som slúbil, že nájdem nejaké pekné miesto.
Ja si myslím, že celé toto je pekné miesto a že tá vaša terasa, možná, by mohla byť využitá aj takto. Takže tu sa poďme porozprávať o jednotlivých ponukách. Začíname tou prvou. Áno, pozerám sa na teba, lebo teba sa budem pýtať v prvej. Boli sme v Chrástnom. Z pohľadu 10-ročnej budúcej interiérovej dizajnérky, bol aký ten dom? Celkom logicky zariadený. Sa mi páči takáto odpoveď. Mamina? Krásny bol, taký prírodný, drevený, čiže pôsobil tak vzdušne, sviežo, prakticky a premyslene zariadený. Všimli ste si, jak to bolo detailne všetko urobené, trávnik krásne urobený, všetko tam malo svoje miesto. Pán majiteľ je detailista. Potom sme sa presunuli do Čane. Ako sa vám páčila tá ponuka? Čaňa bola tiež taký príjemný, praktický domček s dobrou dostupnosťou, čiže taký priateľný, pekný. Potom sme sa, a pozor, idem ťa skúšať, presunuli nadhor na dom. Čo? Kostolany. Kostolany, dobre. Tam bol tiež pekný domček. Len či bol naozaj pekný? No, mne sa až tak nepáčilo, lebo príliš veľa schodov a také to bolo... Členité to bolo trošku? Rozhádzané. Mamina? Tak dispozícia toho domu, pozemku nebola to, čo by sme si predstavovali. Bolo to členité, bolo to zaujímavé podľa mňa, ale musí to mať svojho majiteľa. Tak musí to byť pre niekoho, komu sa niečo také páči. Ale nám nie. Nie je to to, čo by sme si my predstavovali. A štvrtá sa páčila? Štvrtá bola topka. Bol bungalov. Alebo teda je pekný, lebo stále ho vidíme, stále ho cítime. Budem sa aj maminy pýtať, lebo ja si myslím, že aj jej sa páčilo. A nebudem sa pýtať ani, respektíve budem, i keď odpovedia si poznám, ktorá ponuka bola najlepšia. Tá posledná. Že som si to aj ja myslel. Dám ešte jednu otázku, môžem? Áno. Našli sme nové bývanie? Tak z môjho pohľadu, ja by som si vybrala určite. Ale keďže doma sme 4 a ešte máme mužské osadenstvo, tak bude potrebná porada. Chlapi majú iný pohľad, lebo chlapi majú to rácio v sebe, ktorí vám budú hovoriť, dobre, musíme spraviť ešte plot, to stojí peniaze, ale dozvedel som sa dobrú informáciu, že developer ponúka za 50% zľavu kuchyňu. To znamená, že ak si ju pekne navrhnete a bude mať nejakú cenu, tak ukrojíte polovičku rozpočtu, čo pokojne môže byť aj 5 000 eur. Hovoríme o zariadenej kuchyni. Tak to len ako taký bonus k bonusu. A v prípade, že by tí vaši chlapi povedali, že budete ešte hľadať ďalej, tak neobíte realitný portál Nehnuteľnosti.sk. Ja si myslím, že aj tak by ste ho neobišli, pretože tam tých ponúk je naozaj dosť. Hovorím to preto, lebo komu do rúk dám darček? Dobre, no tak ty odnes domov takýto darček od nich. Ja vám veľmi pekne ďakujem za šarmantnú spoločnosť. Aj som sa naučil pri tebe, aj sa teším na tú návštevu, na prehliadku tej galérie. Budem ti držať palce, aby sa ti podaril aj ten dizajn. Mamina, bolo to šarmantné, príjemné, pozdravujte chlapov doma, že držím palce, aby sa, ak nájdete dobré bývanie, dobre bývalo. Pri kúpe rodinného domu klientom odporúčam vyžadovať od predávajúceho revízne správy k elektrine, bleskozvodu, plynu, prípadne iným zariadeniam. A to nie len z dôvodu preverenia technického stavu, ale aj pre potreby poisťovne. Videli ste sami, že okolie Košíc je veľmi pekné a dnes sme vám v novom bývaní ukázali rôznorodé ponuky. Je jedno, čo preferujete. Vyberiete si 100%. Nie, toto na predaj nie je, ale rôzne iné áno. Tak na budúce u vás, s vami a pre vás. Prihláste sa, budeme sa veľmi tešiť. Ďakujem za priazeň, želám pekný zvyšok nedele.